Toto je walkthrough hotelom, ak sa to tak dá nazvať, v ktorom sme bývali na Kolante. Cheapeston Kolanta, baby. Open bar. Hello, Mayday. Hello. Recepcia. Tam sú hore izby. Pozeráme sa priamo cez stenu. Ďalšie izby sú na prvom poschodí. Majitelia a spolumajitelia ležia pred flat screen TV. Sebastriko. Toto je strážca Trikozu a jeho podsudnosti. Tam býva Triko. A tu. Haló, pani. A týmto koridorom sa dostávame k pánovi Bejekovi, ktorý je exemplárne zranený po páde z motorky. A nakoniec k Balahut Bamboo One. O moc viac tu toho už nie je. Tak a ešte zo pár fotiek. Toto je pohľad na hotel z druhej strany od pláže. Tu spal Mayday s Trikozom v trapnej izbe bez vlastnej kúpeľne. To je východ z ich izby, tam im väčšinou v noci spával strážny pes. No tu sme sa túlili k sebe my s Bejekom, on v chorobe, ja semizdravý. Náš záchod, z ktorého som ani ja pri svojej slušnej výške nedočiahol nohami na zem. A kúpeľňa z vrátane sprchy, povšimnite si hore.